Zdravím, moje meno je Slinky a vítajte pri prvom videjku série počítač do toľko a toľko eur, alebo český kód. Máme tu počítač do 400 eur, je to profesionálny, no, môžem povedať, že profesionálny herný počítač samozrejme na 5000 AMD. Ideme na to. Máme tu samozrejme ako prvé procesor, je to AMD FX 4320, tento procesor používam aj ja osobne, je to 4-jadrový procesor, ktorý má takt 4 GHz a turbo boost na 42 GHz. Avšak má 8 MB cache, pri ktoré sa sem tam zaplnia a procesor ide pomalšie. Nejako to nevadí, ale dobre ide. Ako nejdete takto, aj prípadne minimálne, stačí mať boxový chladič, ale inak je to úplne v pohode procesor, či už na hry, alebo na nejakú výpočtové, čo ja viem, úlohy, ktoré budete zadávať. Je to na sokete AM3 Plus od série Vishera. Ideme dál. Máme tu základnú dosku ASRock 970M Pro 3. Je to základná doska, ktorá podporuje samozrejme AMD sokety, konkrétne AM3 Plus, ktorý má samozrejme procesor. Je to úplne superová do nízkej ceny základná doska, pretože má všetko, čo potrebujete. Má možnosť zapojenia až 2 grafických kariet, čo úplne super, keď my budeme využívať iba jednu, ale v prípade ešte vydrží ten druhý prístup. Takže, ako vraj, má 2 PCI Express X16, 16 rýchlostné, DDR3 do 2400 MHz, SATA 3, USB 3.0, 7-jednotkové audio, je to mini ATX, takže je to úplne super, toto bude do mini skriniek, ale my budeme používať MIDI, ale to máš ďalej, ideme ďalej. Máme tu grafickú kartu Janeworld GTX 650, je to 1 GB grafická karta, DDR5, úplne super, ktorá má zabudovaný turbo boost, stojí 102 eur, minus, naozaj samozrejme. Je úplne super, pretože ako vravím, využíva hlavne to, že má či už DisplayPort, 2 DVIčka, HDMI, ale má aj 110 bitovú zbernicu, čo je úplne super, keď hráte hry. Ale sa im tam omrzí ten 1 GB RAM. Ale to už je na výbere ľudí. Do nás si zostaví, to úplne hodí. Ďalej tu máme rámku značky Patriot, trošku horšia kvalita fotky, samozrejme Alza. Je tu 1600 MHz, CO11 časovanie. Je to konkrétne model Patriot Signature Line s pasívnym chladičom. Má frekvenciu, ako som hovoril, 600, úplne sa hodí, pretože procesor pracuje aj s nízkymi frekvenciami ramiek, takže úplne aj minimum využije naplno. Takže ideme ďalej, Ďalej tu máme CJ Barracuda 7200 táčok za minútu, 1 TB v advanced formáte. Je super, za tú cenu využijete, tento konkrétne bude aj na systém, ale aj na rôzne hry, preto má až 1 TB. Najprv som musel použiť trošku drahší model, ale 2,5 palcový, ktorý má bohužiaľ 5400 rýchlosť, takže to možno nevyužijete. Ale takto je to oveľa lepšie. Je dobré na tom to, že je to aj SATA 3, čo väčšinou u diskov málo kedy býva, u tých vlastnejších, ale má 64 MB cache, úplne super, takže ideme ďalej. Máme tu zdroj, ktorý to bude všetko poháňať. Je lacný, pretože to značka EvoView Pulse, 450W, čierny, logicky. Je to ATX-kový, má 12 cm ventilátor, úplne superový, úplne vystačí hlavne na našu grafickú kartu, pretože ona používa iba jeden 6-pin. Je to šetrná karta a tento zdroj má iba jeden 6-pin, takže využite iba to. Keď chcete už
druhú grafiku pripojiť. Už by som musel ísť trošku po tej drahšej verzii nejakej veľa zdrojov naozaj. Aj tento konkrétne stojí 26 €, čo je úplne super. No, ideme k tomu základu, ale to je naša skrinka. Ja som vybral skrinku, ktorú aj ja sám osobne používam. Je to konkrétne značky Silentium PC Gladius M20, do ktorej sa vôjdu dosky Mini ATX, ATX, takže úplne super. Už samotná skrinka má dva chladiče tiež značky Silentium PC, ktoré majú maximálnu hlučnosť 20 dB. Chladia výborne, sami dlho používam. Takže u mňa za jedna, všetko čo potrebujete umiestnite. Má to zdroj na spodnej strane, na prednej maske má prachový filter, má zdroj prachový filter, ktorý je zo spodu, samozrejme, ale všetko čo potrebujete, má to USB 3.0, či no 3.0, vpredu 2.2.0 USBčka, audio vstupy, štart, restart vpredu a krásne posvietené powerledsky a HDD pracovanie, samozrejme. Úplne súpravá zostáva. Osobne by som si ju tiež kúpil, keďže mám obmedzený rozpočet. Samozrejme, ja som sa vošiel, konkrétne z tohto zostalo do nejakých cca 390 €. 10 € môžete minúť za poštu, ak by ste to zaozaj objednávali. Prípadne nejaké roličky, rošteky kúpiť v obchode, alebo nejakú kofolečku na hranie, alebo podobné veci. Sa tam nezabije nejaký ten energetický nápoj, pri ktorom si poradne zahráte. Svadbo, slinky, dúfam, že som vám týmto nejakom pomohol základom. A dúfam, že si určite niekto z vás tú zostavu kúpite, pretože je dosť dobrá. Uvidíme sa pri ďalšej videjku zo série Počítač do toľko a toľko €. Čau, čau.